Niektoré veci nedokážeme zastaviť, napríklad nezastavíme vodu, ktorá cirkuluje v prírode, nezastavíme zmenu ročných období a nezastavíme ani hodiny a dni, ktoré plynú plynule bez pauzy. A keďže prešlo 7 dní a je tu ďalšia nedeľa, s ňou prichádza aj pravidelný čas na ďalšiu premiéru kolážovej relácie, ktorú RTV Stará Pazova pripravuje aj s vami, aj o vás a pre vás. Začína 495. časť. Vitajte. Dám vám zo pár indícií a vy skúste uhádnuť, o čom by mohol byť následujúci príspevok. Stará Pazova, divadlo, javisko, deti, ústa, hlasivky, mikrofóny, festival, tanečníci, ale hlavne speváci rozdelení do dvoch kategórií. Menší, taký mini a o pár centimetrov aj rôčkou väčší a starší, taký tiny. Iste už viete, mini tiny festival, ktorý odsledovala kolegyňa Zdenka Kožíková. A my z redakcie dodatočne všetkým účinkujúcim gratulujeme za super odvážne výkony. Mina Obradovičová, žiačka základnej školy Veri Miščevičovej z Belegišu, je nositeľkou Grand Prix odmeny za najsolistu na 20. festivale detských skladieb Mini Tiny Fest v Starej Pazove, kým si Mária Grbičová a Milan Bzovský zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v duete vyspievali prvú cenu v Tiny vekovej skupine. Naozaj som sa nenazdala, že budeme mať akože toto prvé miesto. Toto bolo akože veľmi námahavé. Veľmi som mala trému, ale teraz som nejako šťastná. Tak neviem vyjadriť svoj pocit teraz. Vy ste dvaja už spolu spievali, že? Áno. V roku 2021 spievali sme pesmu Ľubav nezná granic. A v tomto roku tiež ste sa rozhodli, že spolu budete spievať? Áno. Tak vybral Jovana Dal. Aké sú tvoje dojmy z tohto večera? Veľa. Nevedel som, že dostanem takúto cenu. A toto mi je posledný krát. Vy ste spolužiaci do jednej triedy chodíte, alebo? Nie, ja som 7. ročník a on je 8. ročník, on je starší o 1 rok. Takže ty ešte máš jednu šancu o rok? Áno. Gratulujem. Ďakujem. Si moja inspirácia. Prava kombinácia, ty si jediná garancia za život nový vibrancia. Na 20. festivale odznelo v divadelnej sále 20 súťažiacich skladieb. Odborná porota s predsedom a umeleckým riaditeľom festivalu Jovanom Adamovým udelila okrem druhých a tretích v mini a tiny vekovej skupine aj špeciálne uznania. Všetkým súťažiacim z Čbelíkovej školy, ktorý ich pripravala profesorka hudobnej kultúry Andrea Dvornická-Machová, sa dostali uznania. V mini skupine si duetá Angela Častek a Mila Petričová ako aj Lea Jašová a Anita Bogdanovičová vyspievali druhú, totiž tretiu cenu. Prípravy na festival sú veľmi seriózne. Od voľby piesne, cez skúšky, po oblečenie, účes a kompletné vystúpenie, lebo spevákov sprevádza aj chór a často tanečná skupina. Super bolo, výborne, mne sa veľmi páči, aj veľmi sa mi páči, že som dostala druhé miesto. Zadrugárstvo, zadrugárstvo. Trebu, keď sme mali ísť spievať, ale teraz, keď mali vybrať, kto bude prvo, druho, tretie, som mala baš trému. Čo si získala? Tretie. Tretia cena pre interpretáciu. Vy ste spievali dueto? Áno. Ty si mala aké dojmy z tohto večera a z odmeny? Keď sme spievali, som nemala trému, ale keď už bolo, že kto ktorú nagradu dostane, som sa už trocha mala trému, aj keď už vravili naše mena, som sa bola obradovala. Taj orkestr ima zvonce, motke šipke, plaše gumu, stare kante, šerpe lonce, a štimuje se u podru.
Festival otvoril Đorđe Radinović, predseda obce Stará Pazova, ktorá je generálnym patrónom a organizátorom Stredisko pre kultúru Stará Pazova, v mene ktorého sa prihovoril riaditeľ Vladimír Kerkez. Na začiatku si všetci spomenuli na dlhoročného moderátora Miňu Sobotu a tohtoročné podujatie moderoval Báne Rosič. V revuálnej časti vystúpil Nikola Vujnovič z Vojky, minuloročný nositeľ Grand Prix ceny a špeciálnym hosťom bol herec Boda Ninkovič. V priebehu dvoch desaťročí tohto hudobného podujatia sa zúčastnilo okolo 6000 detí, z ktorých mnohí potom pokračovali v hudobnom smere. Hoci je súťažného rázu, festival je ozajstným detským sviatkom. Za cieľ má predovšetkým objaviť talenty, podporiť ich a dať im šancu, aby sa vyskúšali na javisku, tým získali sebadôveru a istotu, ktorá im v živote bude veľmi osožiť. Slováci vo Vojvodine majú rôzne úrady a inštitúcie, ktoré sa zaoberajú našou národnostnou menšinou, ochranou a zveľaďovaním kolektívnych záujmov a práv Slovákov žijúcich v Srbsku. Patrí tu napríklad Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a určite aj Matica Slovenská v Srbsku. Aj v našej obci máme dobre fungujúci miestny odbor Matice Slovenskej Stará Pazova a vo štvrtok 13. októbra vo večerných hodinách sa v ich kruhoch konalo volebné zhromaždenie. O čo presne išlo, dozviete sa v ďalších minútach. V miestnostiach Slovenského spolku hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove bolo usporiadané volebné zhromaždenie miestneho odboru Matice Slovenskej. Do pracovného predsedníctva zvolení boli Libuška Lakatošová, Libuška Simendičová a Janko Havran, ktorý predsedal zhromaždením. Podľa stanov zhromaždenie volí správnu a dozornú radu, tak po uvítacích slovách predsedajúci prečítal návrh výkonnej rady na členov správnej rady. Na listine počítajúcej 21 členov boli mená predstaviteľov všetkých slovenských inštitúcií v tomto meste, ako aj aktívnych dejateľov na spoločensko-kultúrnom poli a ako bolo počuť, cieľom je, aby sa do matičného vedenia dostali aj vekovo mladší ľudia. Zhromaždenie tento návrh jednohlasne schválilo, ako aj dozornú radu, v ktorej sú Tamara Tótová, Zdenka Špánovičová a Miroslav Malko. Potom nasledovala prvá schôdza novozvolenej správnej rady a jej predsedom sa stal Zdenko Uheli. Povedal, že Maticu cíti ako strešnú organizáciu Slovákov. Musíme si ju zachovávať, aby sa predsa vedelo, že Slováci žijú v Srbsku a že znamená sme aj mimo hranic do hornej zemi, čiže Slovenska. Sledoval si aktivity miestneho odboru, síce nebol si členom. Tvoje videnie toho, čo sa robilo a či možno máš už nejaké návrhy, v ktorom smere by sa malo pokračovať? Áno, priam keďže som aj výkonným riaditeľom Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, takže som bol prítomný aj na zasadnutiach, aj vedel som o všetkých aktivitách miestneho odboru Matice Slovenskej. Myslím si, že sa môže tu ešte dosť toho urobiť, pospešiť práca celej Matici a verím, že sa nám podarí aj prilákať mladších ľudí, ktorí majú nové ideje, znamená s novými nejakými ideami, aby prišli a s tým by som ich aj vyzval, aby sa slobodne, znamená, prišli nám povedať, čo a ako aj oni vidia, ako by sme to zlepšili. Znamená, najprv nám je to prilákať mladých ľudí do Matice. Túto funkciu prebral od Anny Balážovej, doterejšej predsedničky, ktorá túto funkciu vykonávala takmer dva mandáty a bola prvou ženou predsedničkou znovuzrodenej Matice v Starej Pazove. Na tej bola vystriedala Mateja Hadríka. Môžem povedať, že prvý mandát bol taký veľmi úspešný, práve preto, že a tam boli také mierne časy, inakšie časy boli. Teraz v tomto druhom mandáte, keď sme mali tú koronu, tedy sme Adam ani nepracovali a už všetci členovia správnej rady, aj vôbec, aby sme sa stretli, každého niečo bolelo, lebo už všetci sme prišli do rokov, tak chvála Bohu, teším sa, že teraz v tomto novom zostave väčšina, čiže tri štvrtiny, sú mladí ľudia. Koľko je to mladí, ale sú mladí, sú to moje deti. Lebo všetkých som hľadila v škole v laviciach. Tak sa teším, že teraz Adam bude lepšie. Ale aby som sa vrátila na to, čo sme my robili. Chvála Bohu, že som mala Združenia pazovských žien, lebo oni sú
aj hneď členky Matice. Tak keď sme robili, všetko oni už robili, tak bolo mi veľmi ľahko s nimi spolupracovať. No, pridružili sa nám aj členovia správnej rady poniekedy, ale život ide naďalej, na Mladých svet zostáva a ja sa veľmi teším, lebo sme mali prezentáciu mnohých kníh, potom sme išli na mnohé závodenie s Maticou, tiež sme išli nielen na závodenie v recitátorstve, ale na závodenie vo varení, takže bolo to pekne. Aj môžem povedať, ja to zhodnocujem ako úspešné. A hoci sme taký rok aj pol, keď bola tá už veľká korona, nepracovali vôbec. Za podpredsedou miestneho odboru na štvorročné obdobie zvolení sú Libuška Simendičová a Igor Feldy. Tajomníkom a pokladníkom zostal Vladislav Pop. Na zhromaždení bolo slov aj o aktuálnom sčítaní obyvateľov a odznela tu výzva, aby sa každý prihlásil k svojej národnostnej príslušnosti. Odkaz za Slovákom iba len to, že je naozaj dôležité sa pri tom ščítaní zapísať ako Slovák, lebo nám od toho závisí aj rozpočet, aj v národnostnej rade, aj v škole, znamená od toho nám závisí, koľko máme Slovákov, koľko budeme mať triedu v základnej škole, kde sa vyučuje po slovensky. Znamená, to je najdôležitejšie, že by sme si zachovali slovenskú reč. Trošku ma prekvapili tie tri otázky, že nemusím povedať, ktorej som nacionálnosti, ktorého som vierovyznania a materinský jazyk. Ja sa nehambím za svoj jazyk. Ja som Slovenka ako repa. Ja tiež evanjelického vierovyznania, tak pozývam touto cestou, pozývam všetkých staropazovčanov, ktorí sa cítia ako Slováci, aby sa vyjadrili, aby si povedali, že sú Slováci, aj ktorého sú vyznania. To znamená, nie že nie je to povinnosť, ale to im srdce káže. To je najľahšie povedať, lebo to, čo cítiš, ten materinský jazyk od počiatku, to je vždy konečné až do smrti. Zhromaždenie tiež uznieslo rozhodnutie o tom, aby sa miestny odbor zaregistroval ako právnická osoba a jednohlasne schválili aj návrh o výške členského, ktoré na ročnej úrovni pre jednu osobu vynáša 200 dinárov. Iste mi dáte za pravdu, že sa človek cíti lepšie a krajšie v priestore, ktorý je čistý, upravený, zveľadený a navyše, ak je upravený kreatívnym, originálnym spôsobom. V technickej škole v Starej Pazove už majú za sebou niekoľko projektov, kedy žiaci vzali štetce do rúk a na stenách školy verejne prezentovali svoju šikovnosť a talent. A aj teraz v októbri sa pustili do jednej takej akcie. S kamerou sme sa boli pozrieť, čo sa to tam vlastne robí. Zobrať do ruky ceruzky, farbičky a rozvíjať talent, to je dôležité nielen v materských a základných školách, ale aj medzi stredoškolákmi, ktorí na hodinách výtvarnej výchovy, okrem učenia sa teoretických vedomostí, realizujú sa aj prakticky pod vedením svojej profesorky. Tu som už 2 roky profesorka. V hlavnom robíme po programu teorické i praktičné delove nastave, ali máme i takéto projekte, ktoré podrazumevaju farbe, rad timski na murah. Znači tu máme murale u okviru školskih projekta, gdje máme tu toka jednu knjižnicu iza nas, a máme učenike, ktoré to dovena na časovah likovnih robija. To su učenici različitih trijedov, takže oni sa inače ne poznali, tu to sa na časovah upoznali. Znači, mi kje mame klasičnu hođinu, mame i druge učenike iz drugih odeljenja, kjeri sa talentovani i pomahaju nam da završime tijeto naše zadatke. A títo žiaci, ktorí tu sú, oni sa sami prihlásili, alebo vy ste ich vybrali? Aj ako ste spokojná s výsledkom zatiaľ? Uglavnom som ja už poznala tieto žiake, a i oni aj sami chceli, takže dohovor sledi lako, lebo oni mali želju robiť, a my sme ich normalno prihvatili, takže sa oslobođeni iz ostalih časov piatkom, a i tu máme farbi, robime naš zadatak, takže to všetko ide ako način.
Aby skupinka žiakov dobre spolupracovala, musia si najprv podeliť úlohy a počas práce si pomáhajú a dopĺňajú sa s cieľom vytvoriť čo najkrajší spoločný výsledok. Okrem talentu a estetiky sa tu u nich rozvíja aj socializácia, empatia či konštruktívna tímová komunikácia. Ešte som nemala štetis v ruky, ale som ceruzku kreslila na múre a ešte som nebola na závodení. Technická škola a dievča, aké máš obľúbené predmety? Pa, normálne, že mi obľúbený predmet výtvarná, tiež informatika a technické kreslenie, aj srbský. Keď si pripravovala to na stenu, čo sa kreslilo, aká bola atmosféra tam so spolužiakmi? Bolo ticho, alebo aká bola atmosféra, ako si sa cítila? Cítila som sa ako je obyčajne, nebolo nič nové, atmosféra ako je naveky istá. A mne aj kamarátka, ktorá mi pomáhala, sme sa rozprávali a nebolo toľko ticho. Volím kresliť, takže som sa porozprávala s profesorkou, aby som ešte naveky dochádzala na hodiny, keď takto oslikávame a to. A to máš po vyučovaní ako v rámci voľného času? To ti nie je ťažko? Nechceš ísť radšej domov? Nie, volím kresliť. Toto mi ako hodina, aby som sa opustila. A aká je tu atmosféra s kamarátmi? Sice teraz, keď nahrávame, je ticho, ale keď kamera odíde, aká je tu atmosféra? No, veselo je, žartujeme sa, rozprávame všetci so všetkým, áno, pekne je. A prvýkrát sa zúčastňuješ na niečom takom, alebo už si v minulosti robila niečo podobné? Nie, my prvýkrát prošlého roku, keď sme oslikávali vonku, vtedy som isto. No. A skôr ako sme si ťa zavolali ku kamere, čo si to tam robila, čo konkrétne ty robíš? Farbím tieto knihy. Aj no, to je to, knihy ten oslikávam. S doterajším výsledkom je profesorka spokojná a ako hovorí, dobrú skúsenosť majú už aj z minulého roka, keď vonku na školskom dvore maľovali na steny, kde zobrazili napríklad názov školy, sovu ako znak múdrosti, či známe osobnosti zo sveta vedy. Tutoka máme farby za múry, znači to sú odporné, kvalitetné farby, ker je, my tu máme veľkých količinách, kančičkách, lebo budeme mať ešte projektov, takže my to dovena koristíme, miešame, vodíme račun o nich. Znači, keď završíme, piatkom ich spakujeme, aj do sledećeho piatku nás čakajú, nastavíme náš zadatak. A dá sa pri takejto práci aj pomýliť, urobiť nejaká chyba? Aj čo v takom prípade? Čo sa potom robí? Naravno, dešava sa, ale my sme tu tým, takže my to jedni druhým pomáhame, ukazujeme na greške, dovena ich vypravame, takže nije to tu ovakvih posebnih greškov, dovena ih všetko rešime. A tak všeobecne, ako vy vidíte, aký je zmysel takýchto aktivit pre žiakov? Pa toto je jedan važni smisel, onak sa dječom unese pekna atmosfera, topla v učionicah, ali inak sa ih podsjeći na knjiške, na učenje, na važnost znanja, ali i na očuvanje škole. Znači, mi ke sami doprinašame ukrašavanju našeg ambijenta samim tima i vijac vođime računa i to se u stvari i vidi, že učenici vođa računa od svojih učionicah, vođa računa nekim drugi učenici, nje šaraju, nje diraju, takže to je veľmi važný u stvari projekat, a to sme videli prošli roku, keď sme kresili portrete vo dvoru, oni ostali neoštećeni. Ako sme ich naslikali, tak aj ďalej stoja. Čo je dobrý znak. A keď sa dnes skončí hodina, zbalíte všetko, s akým pocitom pôjdete domov? Pa zadovoljstvo je veľko, keď vieme, že sme dobrý deo zadatka urobili, aj že nás čaká za na druhý raz ostatak, ale každý pomak je vážny. Iniciatíva, aby sa na steny v učebniach namaľovali police s knihami, vyšla od žiakov zo žiackého parlamentu, ktorý značením podporila riaditeľka technickej školy. Projekt má názov Knihy sú zákon a maľby majú byť symbolom, aby si žiaci denne uvedomovali dôležitosť vzdelania aj čítania.
Želimo da stavimo akcenat na estetiku, zato što su to učenici koji i inače kroz druge predmete treba da razvijaju tu estetsku komponentu i notu i želimo da na taj način budu vezani za školu u koju dolaze i da se raduju svakodnevno dolasku u školu, da im približimo prosto školovanje na taj način. Vidim ovde na stolu puno boja, četkica, treba zato i materijala. Odakle su financije za materijal? Mi smo podneli projekat i prošao nam je projekat. Finansijer je Pokret Gorana Vojvodine, već treći put. Oni žele da finansiraju tako neke umetničke projekte koji imaju opet neki cilj u obrazovnom smislu i tako smo spojili lepo i korisno. Keď sa žiaci osobne priamo podieľajú na okrášlení školských priestorov, potom si tieto priestory viac vážia, chodia do školy s väčšou radosťou a môžu byť hrdí na to, čo dokázali svojou kreativitou, trpezlivosťou a ochotou. Veď škola je ich druhým domovom a mali by sa v nej cítiť ako doma. Kupujete denne chlieb, alebo si ho možno niekedy aj upečiete doma? Dá sa jesť na slano, na sladko, klasicky s maslom, šunkou, natierkami alebo aj medom či džemom. Na internete sú dokonca aj všelijaké originálne recepty, ako chlieb využiť. Z chleba sa dá urobiť napríklad akože pizza alebo krutóny do polievky, chlebový nákyp v rúre. Dokonca je na internete aj recept na chlebíkovo-vajíčkové mafiny. O chlebe, respektíve pečive a múke, budeme hovoriť aj v pokračovaní. Sledujte nás ďalej. Chlieb náš každodenný, chlieb ako symbol jedla, sýtosti života. Každodenný preto, že jesť musíme, avšak vo svete je mnoho hladných, tak by sme tento deň mali osláviť tak, že ani kúsok pečiva nevyhodíme do odpadkov. Za Svetový deň chleba pasovala 16. októbra práve Medzinárodná únia pekární. Možno pre mnohých tento deň a tento rozhovor bude podnet na to, aby starý chlieb nevyhadzovali, ale aby ho využili na rozličné spôsoby, lebo je naozaj veľa spôsobov, ako chlieb možno využiť. A o tom, ako sa chlieb dostáva, ktorá múka je najlepšia a aké všetko druhé múky máme, o tom budeme dnes hovoriť s mojou hostkou. Miruška Balejová je laborantka, pracuje na mlyne a zavítala aj k nám. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem na povolaní. Vy ste nám vlastne priniesli už aj hotové výrobky, priniesli ste aj múku. No možno, aby sme začali s tým samým začiatkom, kde sa začína proces výroby múky a je to vlastne pole. Poviete nám o tom procese výroby múky, je to zložité? Pa dosť je zložité, to by mohli vidieť prvo diváci, že to mlyn, to je veľko, dobre, ja sa nebavím tým, s tým výrobou múky, ale robím laboratórii na analýzach, každodenne, kde hľadím, aká je múka, či je zdravotne, dobrá, správna, aj kvalitet múky. A počíname od zrna pšenice. Zrno pšenice je zložené z obalu endospermu, alurovej vrstve a kličkov. Endosperm nám je najbitnejší, lebo jedino od neho sa robí múka. A pšenica sa zostáva, že jede do mlyna na krupáči, kde sa ona kvasí. 24 hodiny odležava a potom sa vysušuje. Aby boli tie obaly elastické aj omekšali, aby sme mohli endosperm odvojiť. Aj to sa všetko ide potom na tých špeciálnych aparátach, na tých mlinárskych aparátach, tie, čo majú sita, všakovaké tie, čo sa robí s nima. Aj potom ten endosperm, to je nám základov múky. On je najdôležitejší. Keď sa ten vnútrašný endosperm, to nám je základná vrstva za múku, keď sa robí typ 400. Typ 400 nám je typ 400 najbližšia múka, ktorá má minerály do 0,45%. Ona má obsahuje takú hrúbkosť a môže byť aj jemná. Znači dve vrsty typ 400 máme, hrubá alebo jemná. To som sa vám práve chcela opýtať, možno napríklad otvoríme túto. Áno, to je jemná. Píše extra biele typ 400. Áno, extra biele. A máme, niekedy píše aj ostrá. Ostrá je, áno, ostrá je, to nám má hrúbkosť, lebo keď máme sito, kervo, my određujeme na 0,32% sito s tými ako dierkami, eto keď sa preseje,
Dostavaš tu to muku. Cići že je tako. Ano, ano, to je meka. Uh-huh. Meka, gdje ima to djivaci njeveđa, 2,40% toho, keć pređe cesto sito 0,32. A tip 400 oštrama, hrubkost zrna, to slabo sa koristi, to domacnosti, njekto koristi. Mi je na četak gledaljem tip 400, ali to sa u nas veliki di robilo, vijavije moje mame, za rezančoke domace, vijaš, uh-huh. do supe. E, to sam robilo. Ali tato tip 400 sam ja koristim, ako ja ju koristim za moje kifle. Ja nje, uobec nje koristim tip 500. Tip 400 iđe je jemnjejši, a robi se za take fine. Pekari koriste za fine, take jemne voljake. Cestovini. Cestovini, mm-hmm. ano, za torti, za voljake kolače, za jemnjejše. A za kisnute cesto, kto robi? A za kisnute je cesto, na prikod, ja za lentuto. Lentuto, tip 400. Ali to, spravnije je vravija, že tip 500 je spravnije, ali se robilo s tip 500. Pokim je tip 500, to je prva muka je tip 400, či vravimo na bijelama, stojim. Tip 500 je, ona je troška hrubšija od tip 400, ona ima oko 25% te hrubkosti. To ja raspravam, ali to dživaci, ali keć pipnu ali pod rukom. Da, en, ano, može sad. Šipovne kuharki, ano, to ano, asi ano. Ja ju poznam. Ona ima zas mineralu do 0,60. Procentualnije tak bi malo bičkeć sa robi muka. Lebo každi dje mi vipituje me popol, a vlhko zmu. Čo znamená to, že vlastne každé toto, totiž nie každé balenie, ale všetka táto múka prechádza cez výskumy, cez vašu laboratóriu, až potom sa balí a ide do predaju. Áno, áno. Myslíme dať rezultáty, ktoré my urobíme na tých brabenderových aparátach, čo robíme, aby či sa spokojní tí technolózi naši. Ja som len laborant, nie som technológ, máme technológa. E, či se spokojni, oni se to dogoduju, tato može ići, aha, ko 400, ako ima troška veći te percent mineralov, jac prehazuje se na tip 500, ako je nji dobra, alebo popol, ako ima veći. Znači imaš tip 400 je zaklad, tip 500, ktora iđe za štrudli, za kifle, za palacinki, za hljeb. Najvjac se použiva za hljeb. Tip 500, to je ten bijeli hljeb, čo bi berjeme. E potom treća vrsta je tip 850, ona je opsahuje vjac mineralnih vlaknov, ona ima od 1 do 1,15% mineralnih vlaknov, ona je vlahnjejša, tmavšija je, ali je zas hućova ljepšija. To je ten hljeb čo beru naši tip 850, kjer vidit će že piše na tih rafah tip 850 čijerno hljeba, to je to hljeba, mm-hmm. tip z 850 muki. Ona je kvalitetnijšija, ali ona je nema volumen voljakih hljeba ako tip 500, kje zoberijem je ten volumen veliki. A 850 je ona je sprostantjiša, ali ljudi neće že je zdravšija ta muka, a že nam je ljepšija ako bijela. Je bijela kvalitetna, ali čijerna je predsaljem zdravšija. Prave to teda, voljak kada je bival u škole je voličerni predmet spracovanje muki, gdje je bolo slovo o tom že či cele zrno se použiva do muki, alebo nije, že vlastne hoci je menej kvalitna, ta čierna takzvaná múka, čierny chlieb je oveľa výživnejší. Áno, áno. Má tých viac minerálov a vláknov tých, lebo ona nie je približno tú zendospermu toho stredcentra, nego ide viac k tej kvorky, k toho obalu. A potom máme ešte tmavšiu múku, typ 1100, ktorá je najtmavšia. Ona je od 1 do 1,15% minerálov. Ale ona má najviac minerálov aj najzdravšia múka. To sa robí čierny ten chlieb. Zapravo čijerni, alebo tije specijalne hljebi, ker je se robija bez kvasu, možu se robiti ješetko. Ona ima veliku vlhkost, velja mineralov, od tih vlaknov ima dosti, lebo je bliše zrnu, tomu vonkajšijemu zrnu vječe. Tak zato se ona ima vijac te nutritivne vrednosti. Možno to aj vidíme, že to evo, zumiraš ako sa volá pozrieť. Teraz ja ju rozoznám, ja ju viem, tu je to troška tmavšie, toto je beršia múka. Znači tu je do 0,45, a toto by mala byť do 0,60%. Len teraz závisí, ona môže byť 0,39, 38 do 45 maximálne. Keď je po 45, znači znamená, že ide, to je tie 500 potom. A 500 ide od 0,55 do 60. To je ta hranica voljaka.
A šetko, ja sam nje prinjesla čijednu vam muku, a biste je vidjeli, ali ta čisic tova, to je najtmalšija, a i to se te robi specijalne tije hljebi, što se robi i beskvasne, a i tije, ne vem, ak je to obhodak, čak ovak je. Štvrta možnost muki, nji pijata zapravo tip 400, tip 500, tip 850, tip čisic 100, e mame selego zrna sa robi muka, to jest to naši đivaci ju poznaju ako integralno, brašno. To jest cijelo zrna, ona je veoma opsahuje velja mineralov, vitaminov E, vitamin B, minerali, a bijelkovini, a velja vlaknov. To je najzdravšije, to jest najzdravšije muka. Ti ktori dbaju na ten životni štil, aby sa hovali spravnje, aby, čo ja vravim, vrako nje unesli do toho, toka, tu je najviac glutenu, to čo sa vravi u nas bezglutensku, teda všetci hľadajú, je to. Ale proizvod je to, keď robíme múky, my hľadáme, aby bolo čo väčší gluten. Mm-hmm. To je lepšia múka. Takže teraz je gluten, toto roku pšenici máme dosť, gluten je na hranici voľakej. Znamená to, že táto najbolšia je najkvalitnejšia, ano, je. Ale keď ale by sme si mali rozmyslieť o našom zdraví, ano. Tak si zoberieme tú najtmavšiu. Áno, tú najtmavšiu. Integrálnu. Integrálnu, to by sa malo s integrálom, alebo čisíc to. A dodávať tie zrnka, čo chcete, laňové zrnka, alebo voľačo druhého. Tí 500, ja napríklad robím palacinky, alebo štrúdle, alebo pomiešam do štrúdlovke, robím to naše rete šika, čo vravia. Ja pomiešam, niekedy 500, niekedy 400. Teraz som si zvykla robiť tie 500, pošto vyprobávam troška na gliđi, lebo vieš čo, toto je čašia, má väčšiu granuláciu, čašia je, a je viac, má, obsahuje, znači je viac vody, keď je hrubšia. Ako granulacija, znači viac vodi kad sam jesije, potom je cesto čašije, ono mi pada, rozpinava se, vobec njemate, nje davate volumen cesta. Tak potom ja to robim takie eksperimenti v roboće, tip 400, i mi teraz, tak mi dopadlo, že mi najljepši sa kifle, a i hljeb je tip 400. Ja to v roboće robim, to je to, uleču to, aby sme vi probavali. A doma robim šeljako, tip 500 i tip 400, većinu sam se dala na tip. A to integralno, to tak, za dječi si zoberim za tije mafini, za tije keksiće, voljake, teraz, naprikad, novoročnike budu keksiće, integralnu muku, pa položiš badeni, pa položiš čo ješće kladu, čo chceš, voljake, semjačka i to je to. Mislim. Ale teraz rozmýšľam, že aj keď máme nejaký recept, že tam potrebujeme napríklad pol kilogramu múky a neviem koľko vody alebo mlieka, že aj to musíme dbať, aby sa nám dobre podarilo, ktorú múku používame. Teda táto typ 500 potrebuje viacej vody. Áno. Toto keď robíme, čo keď miesíme, typ 400 najmenej upína, ale meká typ 400 najmenej upíja. Mm-hmm. Oštra veľmi upíja. Každo, ako je tmavšia, viac upíja vode. Mm-hmm. Znači to znamená, že teraz tento integrálno, to integrálno brašno, alebo to se múka, ta integrálna z celého zrna, to by bolo načinom, aby sme miešali s tým 500, aby bolo tak ideálne, lebo vieš, bolo by veľmi rozplynuto, keď by si zamiesila, voľačo padá veľmi, ako samo cesto, ja som to vyprobovala i všetko som, budú keksiće i všetko to bude v poriadku, ale to bude tako, vieš, rozliesa, čo by v naši vravili ľudia, rozliesa, nechce stať, tak myslíš, že miešať s tým 500. Ale to je všetko podľa toho, ako gazdinka miesi, ako vie, napríklad, keď miesiš, napríklad, ja som miesila tieto neskanejšie kifre z pol litre, čo by naše ženi vrali z pol litre mlieka. Ale samého mlieka ja nemiesi, lebo mi je tvrdo, tak ja dávam pola mlieka, pola vode. Na pol litre by malo byť, otprilike, ja som dala kilu 100 múky. Na pol litre vode na tekućinu. Nemali by sme vyhadzovať chlieb, mali by sme ho využiť na rozličné spôsoby. Áno. A je ich mnoho. Nedohovarali sme sa o tom, ale máte možno teraz taký recept narýchlo, ako využiť starý chlieb? Najrýchlejšie, najjednoduchšie. Ako sa volá? Ja robím aj tortu s chliebom, s tvrdým chliebom, nazmačaš do vajec, ako keď robíš tie praženice. Praženicu robím si za raňajky. Ak je tvrdšie chleba, záväzne. Ja nič nehádžem. Ja som sama žijem i samo teraz deti moji odišli. Dcera sa mi videla, syn mi odišiel do zahraničia, tak sama som. Na mena ráno praženicu chytru, alebo si robím chlieb, tortu seba, mletý mesom. Nazmačaš do vajec, meso mletvo prepečieš, že naskladaš, upečieš, a je očas poslať je to. Oľaký kolač, torta, slana, pita, slana. Nie myslíš si kúpať kore. Aby si si nekúpala kore, robíš to. Teda využiť každý kúsok chleba a vážiť si chlieb. Vlastne teraz, keď som vás počúvala, zdá sa mi táto téma
si naozaj zaslúži pozornosť. A nie iba jeden deň v roku, aby sme sa venovali múky a chlebu vlastne, ktorý tak nevedome niekedy hádžeme a toľko napríklad ľudí... Ale to starší ľudia si vážia viac toho, ako my mladší. Dobre, ja som už staršia medzi staršími, čo hovorí, ako mladší, čo si vážia toho chleba. Verím, že teraz niekoho ste podnetili. Aj ďakujem vám záverom veľmi pekne za tento rozhovor, za všetky tieto informácie, ktoré ste poskytli mne osobne, ale vlastne všetkým, ktorí nás v tejto chvíli počúvajú a pozerajú. Hádam, budú spokojní s týmto, čo počuli teraz. Mňa teší, že som voľačo im dala do toho, aby si zapamätali, že naozaj, že nám je, čo vraji, múka je základ toho, ako za nášho života. Všetko robíš z múky, či chlieb, či voľaké, čo by našli vraji, rezance, cestoviny. Všetko robíš z tej múky. Aj na čím si uvážiť, či chlieb, či múku. Áno, to je. Ale aj toho rolníka na čím vážiť, ako dorobí do toho, aby prišlo do tej múky. Vďaka veľmi pekne ešte raz a do následovného stretnutia. Možno nemusíme čakať ten 16. október znovu. Dobre, tešíme, budeme ma tešiť. Áno, ďakujem aj ja vám. Teda tento rozhovor s Miruškou Balievou, laborantkou, ktorá pracuje na mlyne MB Commerce v Batajnici, bol venovaný práve Svetovému dňu chleba. Najviac sme sa dotkli tej základnej životnej potravine a tomu vlastne, ako sa k samotnému chlebu prichádza cez spracovanie pšenice a samozrejme cez múku, ktorú máme aj na stole. Záverom tohto rozhovoru ešte raz všetkým odkaz, aby tento deň, ktorý je venovaný chlebu, je to práve 16. október, využili tak, že ani jeden kúsok chleba nevyhodia do odpadkov. Čo hovoríte na moju košeľu? Pekný kúsok, originálny, ktorý u nás nenájdete v rôznych veľkostiach niekde v obchode. A ak aj náhodou podobnú košeľu nájdete, určite nebude stáť 100 dinárov. A táto košeľa stála len toľko. Kde som ju kúpila? Tuto vedľa na second hand bazári, ktorý bol počas celého týždňa otvorený na starej evanjelickej fare v Starej Pazove, o čom sme vás denne informovali. Skôr ako sa pozrieme na tohto ročný jesenný v poradí už 28. bazár, spomenula by som ešte dve veľké výhody, prečo sa oplatí navštevovať second handy. Poprvé, je to ekonomické, za oblečenie nevyhodíte veľké peniaze, ušetríte a dajú sa tu nájsť naozaj pekné, vkusné kúsky. A po druhé, je to ekologické, veciam dávame druhú šancu, je to vlastne istý druh recyklácie a vôbec nie je hanbou nosiť niečo zo sekáča. A vlastne je tu aj tretí dôvod, zárobok z tohto bazára bude určený na detskú misiu. Stará Pazová, popoludne, krásne počasie, jeseň a my stojíme na jednej z ulic. Pani Anna Malková nám povie, kde stojíme, čo sa tu koná, ktorý ročník, kto to organizuje aj prečo. Vítajte pri starej Hurbanovskej fare, ktorá dnes pôsobí ako archív, ale sa tu konajú aj dvakrát ročne. Bazári, second hand bazári. V týchto priestoroch? Áno, v týchto priestoroch. Už tentokrát 28. poradí, teda takých 14-15. ročník, lebo jeden bol vyostal skrz covidu. Kto to organizuje? Organizácia je žien oltárneho krúžku, žien Tabita. Ale sa nám pripoja aj staršie. Takže ako pomoc. A ako to začalo vlastne? Prečo to vzniklo? S akým zámerom? S akým cieľom? No vzniklo to už teraz pred dobrých 15 rokov. Vtedy to bola rarita. Môžem povedať, že second handy vtedy asi jeden bol v Starej Pazove. Vo veľmestách boli viacej. Ale so zámerom, aby sa naše ženy zbavili svojich vecí, ktoré sú im buď malé, alebo od detí malé, alebo jedno, to je jeden účel. A druhý je, aby sme na ten spôsob pomohli širšiemu obecenstvu, aby si prišiel do ešte použiteľných vecí. Teraz, keď nahrávame tento rozhovor, tak je už koniec týždňa skoro. A ako ste spokojní aj so zbierkou, ktorá bola vyhlásená pred bazárom a aj s účasťou? Je to v centre mesta? Boli ste spokojní, či? Boli sme spokojní. Nie je to, mali sme aj mocnejšie roky, teda že bolo lepšia odozva.
Але з оглядом, що зараз тих секонд-хендів є годні в нашому місті, а що є сприступнені ширшій верейності, так менше людей ходить, як на початку, що було. Але ми спокійні з оглядом, що все є по тих 100 динарів, 200. Наозаj ceny sme nemenili, až sa aj zákazníci prekvapujú, keď si vyberú niečo a že koľko to stojí, že za tú tisícku sa môžu obliecť kompletne. Takže keď prídeme do potravín, za 1000 dinárov máme len taký malý košiček, áno, a keď tu niekto príde s tisíckou, tak má veľkú tašku. Áno. A ukázali by ste nám, ako to vnútri vyzerá? No nech sa páči, prejdite. Toto je naše predajné miesto. Toto je, tu sa nachádzajú dámske odev. Zväčša sú to blúzky, košele, nejaké svetríky, áno. Trička. Trička, pravda, že. Pekné farby, také je to tu. Áno. Ja by som každý jeden kus chcela vidieť, také je to pestrofarebné. Tu sú šaty, lebo skrz vešiačikov, aby bolo šikovnejšie zavesiť. Tu sa nám nachádza detská odev a tam je pánska, teda pre mužov. A z tých pánskych čo je tak v ponuke? Čo si tu páni nájdu? No, tiež trička, svetre, aj košele. Hodne košieľ máme, aj nových zabalených. Lenže teraz, žiaľ Bohu, chlapi menej nosia košele. Na vešiačikoch tam, na tých stojanoch, sa nachádzajú kabáty, mužská odev, teda kompletná odev, kostýmiky. Ja som si niečo všimla aj pod stolmi. Áno, pod stolom sa nachádza obuv, je to vymiešané, teda nie je vytriedené pánske, dámske, ale je to všetko, detské je prevažne tuná a tu je pánske aj dámske. Takže ste nám ukázali, čo všetko tu máte. A stane sa, že máte aj úplne nové nenosené veci? Áno, máme. Sú to hlavne tu na košele. Aj máme aj značkové veci, tiež aj nové. Aj zo zahraničia prichádza aj nové, aj používané, ale ako nové. A ešte ma zaujíma, keď niekto príde a buď vám povie, alebo vidíte na ňom, že nemá veľa peňazí, dá sa spustiť z ceny. Samozrejme, dostane aj zdarma. Áno. A keď sa skončí bazar a všetky peniažky zrátate, čo potom s tým ziskom? No, tentokrát sme sa už rozhodli vopred. Ináč, minulé roky sme tie peniaze proste nevedeli, kde ich usmerníme, ale teraz, hoci aká suma bude, usmerníme na detskú misiu, ktorá pracuje v Republike Srbsko. Teda širšie, nie iba v Starej Pazove, za prácu s deťmi na evangelizácii, aby deti spoznali proste kresťanstvo aj tak. A predsa ešte jedna otázka na záver. Keď sa zatvoria dvere bazára a vám tu zostane nepredaný tovar, čo s tým? No, spústa vecí, hodne toho musíme zahlásiť do Červeného kríža, čím môžu prijať. A potom to odnesieme tam, ale niečo aj ponecháme za nasledovný bazar. Lebo nikdy nevieme, koľko sa na nasledovný prinesie, tak aby nám neboli pulty prázdne. Ja vám ďakujem za rozhovor a keďže ja mám veľmi rada second hand bazáre, tak ja sa tu ešte musím pohrabať. Nech sa páči. Ďakujem. Vítam a vás. Divákov pozývame s nami na takú prehliadku.
V rámci pravidelnej časti Hrad pre pevný sa nám v 18. nedeľu po Svätej Trojici prihovorí farár v Padine Ján Cicka. Zamýšľať sa bude nad listom apoštola Pavla Rímským. Nalistuje 12. kapitolu a prečíta verše od 17. po 21. Pozývame vás vypočuť si tento duchovný príhovor. Pomoc naša bude od Hospodina, ktorý učinil nebo i zem. Jeho sväté meno bude od nás chválené a velebené od teraz až na veky vekov. Amen. Slovo Božie napísané je v liste apoštola Pavla Rímským v kapitole 12. od veršu 17. po 21. Nikomu sa neodplácajte zlým za zlé, starajte sa o dobré pred všetkými ľuďmi. Ak je možné, nakoľko je na vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi. Nepomstite sa, milovaní, ale ponechajte to hnevu Božiemu, lebo je napísané: Mne patrí pomsta, ja odplatím, hovorí Pán. Naopak, ak je tvoj nepriateľ hladný, nakrm ho, ak je smedný, napoj ho. Lebo keď tak urobíš, žeravé uhlie zhrnieš mu na hlavu. Nedaj sa premôcť zlému, ale zlé premáhaj dobrom. Toľko je slov Písma svätého. Milí bratia a sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi, niektoré elektronické zariadenia majú tlačidlo reset. Ak pri nastavovaní alebo používaní zariadenia urobíme chybu, môžeme tlačidlo pritlačiť a prístroj obnovíme do pôvodného stavu. Je to veľmi užitočná vec, dáva nám možnosť, aby sme začali znovu nástroj používať, ako by sa nič zlého nestalo. To sa týka strojov, ktoré sú citlivé. Ale medziľudské vzťahy sú tiež citlivé. Pokiaľ spoznávame nového človeka, všímame si zväčša len dobré veci, môže to trvať aj dlhšiu dobu a sme šťastní. Ale všetko sa môže zmeniť, ak sa vo vzťahu niečo pokazilo. Možno milovaná osoba ublížila nám, možno sme my povedali alebo urobili niečo, čo ublížilo nášmu blížnému, potom je šťastiu koniec. Vtedy si povieme, keby sme mohli neurobiť niečo, čo sme urobili, keby sme mohli spôsobiť, aby nebolo povedané to, čo povedané bolo, keby jestvovalo také tlačidlo reset, aby sme všetko vrátili do stavu, ako to bolo predtým. Ale pre to, čo sme v živote pokazili, zázračné tlačidlo s nápisom reset nejestvuje, a zdá sa, že musíme žiť s tým, že hriech a jeho dôsledky budú zaťažovať celý náš život. No predsa slovo Božie nám dáva nádej. Nikomu sa neodplácajte zlým za zlé, starajte sa o dobre pred všetkými ľuďmi. Ak je tvoj nepriateľ hladný, nakrm ho, ak je smedný, napoj ho. Lebo keď tak urobíš, žeravé uhlie zhrnieš mu na hlavu. Žeravé uhlie v našom texte nesmieme pochopiť ako prostriedok na pôsobenie bolesti. Myslí sa tým na očistenie. Ak preukážeme nášmu nepriateľovi lásku, dotkne sa to jeho svedomia a môže prísť k zmene zmýšľania. Preto platí aj Pavlovo záverečné napomenutie: Nedaj sa premôcť zlému, ale zlé premáhaj dobrom. V
Vtedy, keď prídeme po štádium, že budeme môcť odpustiť svojmu blížnemu jeho previnenia a keď budeme môcť požiadať blížneho o to, aby odpustil nám, zistíme, že jestvuje také reset tlačidlo. Znamená to odpustiť tým, ktorí nám ublížili a požiadať Pána Boha, aby uzdravil naše zranenia. Znamená to aj priznať naše vlastné chyby a požiadať o odpustenie nášho blížneho vtedy, keď sme ho my zranili slovom alebo skutkom. Odovzdajme všetky naše viny a zranenia Pánu Bohu, aby sme mohli začať vzťah naplnený láskou a dobrotou, ako by sme všetko začínali od začiatku. Pán Boh nám túto možnosť dáva. Tak môžeme znovu začať všetko dobrým spôsobom. Môžeme začať dobre myslieť, hovoriť a konať. Amen. Pomodlime sa. Drahý náš Pane Bože, odpusť nám, prosíme, naše hriechy, zlé myšlienky, slova a skutky. Pomôž nám, aby sme aj my vedeli odpustiť a činiť dobro všade, kde môžeme. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ako som v úvode spomínala, čas je jednou z vecí, ktoré sa nedajú nejako zastaviť. Minúta po minúte odzneli naše príspevky a vysielací čas pre reláciu s vami a pre vás sa naplnil. Pripomeniem ešte dve veci. Všetky časti si môžete pozrieť aj na YouTube. Stačí, ak naklikáte názov S vami a pre vás. Dnešná relácia má poradové číslo 495. A druhé, čo som chcela. Ak máte nejakú zaujímavú tému, udalosť, osobu, o čom alebo o kom by sme mohli pripraviť príspevky na budúce, ozvite sa nám, prihláste sa, dajte nám tip a my sa s kamerou veľmi radi vyberieme do terénu. Píšte nám na adresu rsp91.5@gmail.com a do predmetu uveďte heslo S vami. Na dnes toľko. Ďakujeme za pozornosť a za vašu priazeň a dovidenia o týždeň.